Nechám se zase ty čtyři, tak už bych řekl. Ale nevěříš, ako ty? Ako ty vyšiš? Však díky, ty sami jenom. Ale presne prvú dobu rytmu si tam nepočíš. Počkej, že by si takto. Ty strašne divný doktor. Ten prvý prvý, že by tam nepočíš. Tak si si ako sa nepočíš. Tam sa nepočíš. Ale ja to je hentá. Dobre, čo je? Entepet. Ale keď sa to bať, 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 bať. Daj sa to. Ale či god ma mýli? To vieš tak z oka do hodne, lebo tam ti ukážu. Zle, zle to je. Zle, zle mi napomíli ešte raz. Ja sa to prvo začína. Aha, ale niekedy si zdáva, že musím len kúsať zaradiť, že nemusím do môjho stresa, takže musím rozstrihovať tie segmenty. Áno. Či tam máš nejakú hladičku? Čo je to? Čo je to?